Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš a v tejto časti si povieme niečo o prebíjaní knedlíkov alias 45 ACP. Čo na to budeme potrebovať? Samozrejme prebíjací lis, ja používam Lead Turret Press, je to taký univerzálny lis, viem na ňom prebiť úplne všetko, takže tento lis ja využívam na také náboje, ktoré často nevyužívam. Také, čo strieľam veľmi často, toho prebíjam už na Dylonoch, lebo tam už chcem tú produkciu. Ale také veci, čo sa dohrávam, tak na to mi slúži Turret Press úplne výborne. Ďalej budete potrebovať vyprané nábojnice 45 ACP. Samozrejme matrice, ja používam tento Deluxe Lead Die Set. Moje matrice sú už osadené, ale poviem vám presný postup, ako ich nastaviť, čo s nimi máte robiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže neobávajte sa, poviem vám to celé od A po Z. Samozrejme budeme potrebovať strely. Ja používam 230 grainové strely, tieto sú losky, ale v tomto videjku si ich skúsime porovnať aj s záresami, taktiež 230 grainovými. Uvidíme, že ktoré budú mať aký výkon. Namazanie nábojníc, používam tento Beris lubrikant, zatiaľ mi funguje celkom dobre, testujem ho voči Dylonu klasickému a môžem zatiaľ povedať, že funguje skoro identicky. Prach, ktorý dnes budeme používať, je od Vectanu BA9,5 a zápalky tieto Salier Beloty 5.3 LPčka. Krabička je síce staršia, ale rozdiel medzi týmito a tými čiernymi minimálne na rýchlostiach nie je žiadny. No a poslednú takú vec, ktorú potrebujeme, niektoré zbrane, napríklad 1911, je dosť citlivá na to, ako je ten náboj spravený. Takže zobral som si svoje Norinko 1911, zbranie prázdna, rana istoty bezpečným smerom. Tieto zbrane 1911 sú tak trošku vyberavé na strelivo, neplatí to samozrejme o všetkých, ale o tých klasických konštrukciách. Takže je to dobrá ukážka toho, že či to strelivo je kvalitne vyrobené alebo nie, keď nám bude spoľahlivo podávať v tejto zbrani. Nebudem predsa brať moju 451 Smith & Wesson, ktorá podáva bez problémov aj prázdne nábojnice. Takže tieto zbrane sú výborné na to, aby sme si otestovali, že či to je vhodné toto strelivo, či je dobre urobené, či je tá dĺžka strely urobená správne a tak ďalej a tak ďalej. Povedzme si dačo o 45-ke náboji. Je to veľmi populárny náboj, už má svoje aj roky, veď to tak zoberieme. Najpopulárnejšie je v Amerike, ale aj u nás ho ľudia dosť často strieľajú. Ale pravda, že len väčšinou rekreačne. Tá 9 je u nás taká najpoužívanejšia celý čas a používa sa na úplne všetko, od športu cez sebaobranu a tak ďalej a tak ďalej. V zámorí je to trošku iné, ale 45 je aj u nás dosť používaný náboj, ľudia to strieľajú radi, má to celkom peknú intenzitu strely a je to dokonca aj dosť dobrý obranný náboj, pretože máte veľký priemer strely, veľkú hmotnosť strely, tým pádom veľký zastavovací účinok. Prach, ktorý budeme dneska používať, je BA9,5. Ja 45 prebíjam aj s BA9, ale tá 9,5 je taká dosť univerzálna, ja ju rád používam, využívam ju vo veľa kalibroch, od 9 cez 40 a tak ďalej a tak ďalej. No tak poďme teda na to. Začneme teda nastavením lisu a ako to má celé fungovať. Ako som už spomenul, ja už mám osadené matrice, ale povieme si také základné veci. Takže najprv je vypichovacia matrica a formátovacia matrica. Túto musíte usadiť tak, že ju zaskrutkujete, až pokiaľ sa nedotkne barana v spodnej úvrati. A teraz ju to mám a dotiahnete ju. To je prvá matrica. Druhá matrica je v mojom prípade prachovacia, keďže ju zaskrutkujete, až kým sa nedotkne barana. A potom ju vyskrutkujeme o jednu celú otočku von. Pozor ale na jednu vec. Závisí od toho, ako máte nastavené potom prachovanie. Ale môže sa vám stať taká vec, že potom ako bude nábojnica stiahnutá dole, tak jej rozšíri krčok na to, aby ste ľahšie tam dali dovnútra strelu. Ale ak to preženiete, urobí vám taký obrovský trombón, skoro ako od Rumcajsa. A to vám vznikne potom problém, keď tam budete zalisovávať strelu, pretože môže vám to zľahka otrhnúť tú nábojničku a vlastne zalisovať to do vonka. Ten náboj vystrelí, ale môže sa potom zasekávať a tú nábojnicu už potom neprebijete. Takže dávajte si pozor, ako máte ten trichtíž nastavený a troška sa s tým pohrajte.
Tieto dierky, ktoré sú na prachovači nastavené, sú dosť veľké, takže nemusíte sa nejako obávať, že by vám tam neprešla celá dávka toho prachu, keď pôjdete aj trošku menej do toho. Keď hovorím ešte o prachovači, ja používam tento automatický diskový prachovač od Líčka a otvor mám nastavené na 53 otvory, čo zodpovedá pri BA9 nejakej 5,03 grainu prachu. Potom ďalšia matrica je osádzacia striel. Túto matricu nastavíte tak, že zatlačíte ju do spodku barana svojho a teraz zaskrutkujete ju, až kým sa nedotkne a potom vyjdete späť 3 celé otočky. Výšku strely si nastavujete podľa toho, ako vy potrebujete. My tu máme, tuším, 31. Zmeráme, uvidíme presnejšie. Posledná je krimplovacia matrica. Krimplovacia matrica, s ňou sa robí takým spôsobom, že ju vlastne dáte na doraz, doskrutkujete ju až po spodok. Nejaký žiadny špeciálny problém. Ale ako ju nastaviť? Zoberte si reálny náboj, ktorý bol vyrobený v továrni, založte si ho dovnútra a zaťahujte, pokiaľ neucítite, že ste prišli ku krčku tohto náboja. Keď to ucítite, vyberte celý hotový náboj vonku a pre ľahko zakrimplovanie otočte o pol otočky v smere hodinových ručičiek a ak chcete veľmi silno krimplovať, tak o jednu celú otočku. Takže toľko asi ku nastaveniu matríc. Nie je to nič zložité, ako 45 sa prebíja veľmi jednoducho. Je to náboj, ktorý vám veľa odpustí, rovnako ako 9. Takže poďme k ďalšej veci, čo je vypratie a lubrikácia nábojníc. A nebudeme si hovoriť, ako prať nábojnice, to už som spomínal viackrát a je na to dosť videí, takže toto nebudeme riešiť. Ale lubrikácia nábojnice je dosť dôležitá, pretože vám môžu vznikať problémy. Aké problémy môžu vznikať pri tom? Sú jednoduché, vo svojej podstate vám zapečie nábojnicu. Ak vám ju zapečia a nemáte to ani poriadne vypraté a je tu taká špina, tak buď budete musieť rozoberať potom matrice, kde sa to niekedy neobíde bez takého ťažkého náradia. Nemyslím teraz kladivo, aj keď dakedy možno treba, ale veľké kľúče, možno cez rúrku to musíte ťahať a nerobí to dobre ani tomu lisu, ani ničomu, takže neodporúčam. Fakt, vyperte si tie nábojnice poriadne, či už na mokro alebo na sucho, to už je na vás, čo preferujete. Ale čo sa týka toho mazania, tak to tam dajte. Niektorí ľudia 45-ky vôbec nemážu, ale potom sa znižuje životnosť tých matríc. A napríklad, ak by som to hodil do Dylona 650-ky alebo na tomto SDBčku, keby som robil 45-ky, tak naraz robíte 4 náboje. Takže vo svojej podstate tam už ten tlak urobí svoje a zrazu aj tá páka trpí, aj všetko trpí. Takže mazať treba, jednoznačne kto maže, ten jede, to platí aj pri nábojniciach, aj všetko. Ja to robím takým spôsobom, že ak mám veľký objem nábojníc, tak si zoberiem niečo takéto, ako je tu si ich nasypem, povedzme, do takéhoto vedierka, možno tak asi 2 cm. Postriekam ich z vrchu tým napríklad Dylonom alebo týmto od Beriosu lubrikátorom. On keď sa aj dostane do vnútornej strany nábojnici, nič sa nedeje. On sa odparí, ale nehodnocuje prach, čo tie staršie, ktoré som používal tak pred 15 rokmi, som musel počkať, kým sa odparili úplne, pretože ak som išiel s nimi pracovať okamžite, tak proste ten prach zvlhol a mal problémy. Takže to tam nasypem a celé to pohrkám, potom dosypem zase, pohrkám a tak ďalej a tak ďalej. Ak robím malú sériu, tak mám taký obrúsok, na ten si položím nábojničky, poukladám si ich pekne do radu, nastriekam na ne a proste s nimi troška poprechádzam hore-dole. Dostane sa tým pádom mazivo po celom obvode a je to bez problémov. Ešte si povedzme niečo ohľadne rozloženia vecí. Ak robíte veľké série, usporiadanie toho, čo kde máte na lise, je dosť dôležité a ušetrí vám to kvantum času a námahy. Ja mám zvyčajne strely po ľavej strane, nakladám ich rukou, nábojničky mám po pravej strane. Teraz budem robiť menšiu dávku tých nábojov, ale tu si väčšinou pripínam taký maličký košiček, vedierko, hocičo, dáte si jednu skrutku, zakvačíte si to tam, aby ste ich mali po ruke a potom zápalky. A od Líčka existujú takéto zápalkovače, ja s ním mám viac problémov ako úžitku.
Kúpil som to, fungovalo to chvíľu, dosť ťažko sa nastavili, napríklad musel som vyrezávať túto, aby licovali, keď je barán v hornej úvrati, tak musíte mať zalicovaný tento spodok a vtedy vám osadí zápalku správne. Ak nie, bude vám ju pretáčať a vznikajú pri tom problémy. Takže dakedy ich používam, dakedy nie, len sa s tým musíte pohrať. Nie sú najšikovnejšie tieto zápalkovače, preto ak používate napríklad ručný zápalkovač a urobíte si to v kroku predtým, je to vaša vec a je to fajn, je to dobré. Napríklad na tomto SDBčku, keď robíme takéto veci, tak tam s tým nemám vôbec problémy a na 650 taktiež. Ale každopádne pri tomto lise a keď robím malé série, tak si dám zápalky, len tak si ich vysypem a podávam si ich ručne. Pretože niekedy, keď používam napríklad ten automatický zápalkovač, tak zápalka spadne a zachytí sa v tomto zberači zápalok. Teraz si prejdeme krok za krokom, ako si tento náboj urobiť. Takže začneme od zápalkovaním a s formatovaním. A zmeníme si perspektívu, aby ste to lepšie videli. Takže list máme nastavený, máme aj polohu všetkých skrutiek zaaretovanú, na to slúži táto druhá kontramatica, je to vhodné na to, aby sa vám to celé nehýbalo. Poďme teda na to, zoberieme si teda našu prvú nábojnicu, osadíme si ju do shellholdera, nastavím si polohu na vypichovaciu matricu a formátovaciu matricu, zápalka šla von, osadím si tam novú zápalku, zatlačím a osadím ju tam. Zatiaľ čo napríklad pri 40 Smith & Wessone som musel pootočiť, zatlačiť. Pri 45 som nikdy nemal problém s osadením veľkej zápalky. Zatiaľ nemám ešte úplne odsledované, lebo 40 Smith & Wesson, respektíve 10 auto prebíjam asi len nejaké 3 roky. Ale nemám odsledované, pri ktorých nábojniciach mi to robí, možno je to daným typom. Každopádne u Bellotov alebo MFS-iek nábojniciach som nemal žiaden problém. Prišli sme na druhý stage, automaticky sa nám pretočila táto vlastne horná hlava. Ja ju zvyknem ešte docvaknúť, aby bola na mieste druhou rukou. A teraz dostaneme tam dovnútra prach a zmeráme si, koľko nám to tam hodilo. Na to, aby sme si to zmerali, musíte urobiť dve veci. Najprv si zoberiete, nazápalkujete si a odvážite si prázdnu nábojnicu, ale tú konkrétnu, ktorú používate. Za druhé, musí tam byť nová zápalka, pretože rozdiel medzi hmotnosťou vystrelenej a novej zápalky je tam nejaký. Ukážeme si rozdiel v hmotnosti medzi nenazápalkovanou nábojnicou 91,54 a teraz už je ozápalkovaná 91,88. To keď si zoberieme, tak máme nejakých 0,34 grainu, čo je relatívne dosť. Dokonca 0,36 grainu, keď mi to teraz podskočilo. Takže teraz si to vynulujeme. Test správnosti s inou nábojnicou. Nula. Prach. ,04. Teraz zase si docvaknem hlavu, zoberiem si tam strelu, osadím si ju a zalisujem si ju. Dĺžku náboja si nastavujete touto skrutkou na vrchnej časti. Ja tam vlastne chcem mať nejakých 31,4 mm, toto mi funguje dosť dobre aj v 1911 aj kdekoľvek. Keď som mal tie náboje kratšie, mal som hlavne o 1911 dosť problém s podávaním, niekedy sa proste šprajcla v takomto tvare. Takže odmeráme si to. 31,4, takže nič sa mi nepohlo za ten čas. Znova, ak by sme chceli urobiť tú strelu dlhšiu, respektíve ten náboj, tak skrutkujeme proti smere hodinových ručičiek. Ak chceme skracovať, tak ideme smere hodinových ručičiek. Pretože ak ideme smere, tak vlastne púšťame tú hlavičku nižšie a osadzame strelu hlbšie. Takže vrátime sa späť. Ďalší stage a ideme teraz zakrimpovať strelu. Takže zacvakneme si to, pozrieme si to
a mrkneme sa na to, pekne je zakrimpovaná, náboj je hotový, osadíme si tam prvý. Takýmto spôsobom pokračujeme ďalej, takže vyrobme si nejakých 10 nábojov, teraz v nejakom takom rýchlejšom slede. Zatiaľ som používal strely LOS, vyskúšame ale aj strely Ares, urobíme si 10 nábojov takých, 10 nábojov takých a odskúšame na strelnici, že ako sa budú správať. Takže poďme na vec. Už dlhšie som tieto náboje nerobil, takže tá mechanika mojich pohybov nie je úplne vyladená, ale vo svojej podstate som vedel vyrobiť nejakých 200 nábojov, 250 za hodinu, keď mi to išlo dobre. Takže ako je to relatívne v pohode aj na tomto turret prese. Samozrejme, keď som potreboval už troška väčšie výkony, hlavne napríklad na náboje, čo strieľam na šport, tak jednoznačne tento Dillon SDBčko bol moja veľká pomoc. No a vo svojej podstate tuto robím náboje do PCCčka a tu vzadu na tej 650 si robím do pištole. Respektíve niekedy aj opačne v závislosti od toho, ktorú sezónu čo strieľam viacej. Ale asi takýmto nejakým spôsobom. Poviem vám zo pár takých menších typov, ako ja si napríklad zvyknem vždycky, keď robím prvý náboj, tak si zatlačím trošku na tú nábojnicu, aby sa pekne osadila. Je to zvyk z iných typov nábojov. Tieto líčkové matrice majú 45 stupňové zrazenie, takže vojdu dovnútra aj samé od seba, ale niekedy to pomôže, lebo môže byť tá nábojnička trošku zle osadená a tak podobne. Takže okrem toho, že si dotláčam polohu automaticky rukou, tak urobím aj toto. Ak prachujete, vždy sa pozerajte, či tam máte prach. Ak máte nejakú tmavú miestnosť, v ktorej robíte náboje, tak odporúčam si tu dať svetielko alebo niečo podobné. Takže takým nejakým spôsobom. Ešte jedna vec pri krimpovaní. Ak by ste krimpovali príliš silno, trochu si zvýšite rýchlosť strely, ale nevýhoda je tá, že ak dačo pokazíte, napríklad, že máte nedopálené zápalky alebo niečo také, potom dostať tú strelu vonku s delaboračným kladivom je teda strašný problém. Niekedy sa nechce osadiť zápalka, ako napríklad v tomto prípade. Vtedy taktiež znova trochu dotlačím na nábojnicu a už to tam potom pekne ide. Takže toto je tiež taká vec, lebo ten shell holder je dosť veľký a masívny. No a keď tu pracujete s tým, tak troška sa nábojnička v tom pohybuje a môže sa trošičku povytiahnuť. Takže to je tiež taká jedna malá drobnosť, čo sa môže udiať. Jeden taký malý tip, vyskúšajte si náboj, ktorý ste urobili, si ho založte do hlavne. Mal by náboj z hlavne vypadnúť sám. Ak ten náboj nevypadne z hlavne sám, keď ho otočíte dozadu a len dovnútra ho tam strčíte, tak to znamená, že máte náboj príliš dlhý a už začína vlastne byť tento tvar zahodený do drážok, čo môže spôsobiť to, že sa vám bude ťažko vybíjať tá zbraň alebo ťažko obťahovať. Máme hlaveň von. Test. Ares dlhý, poškodený, zapadol dovnútra, vypadne. Taktiež ale testujem to, hlavne u 1.9.11, aby bolo spoľahlivé podávanie, že či je ten náboj dostatočne dlhý, lebo krátke náboje, respektíve niektoré tvary striel, majú tendenciu, že sa vlastne do hlavne takto zapriečia a nechcú ísť dopredu. Takže ja to testujem týmto spôsobom. Zoberiem si náboj, ktorý má zlú zápalku. Založíme si ho do zásobníka. Zatlačím a vyskúšam si podávanie. Obtiahnem dozadu a sledujem pomaličky, púšťam rukou, či pekne navádza náboj do komory. Vyzerá, že je to v poriadku, náboj je už dovnútra nahodený. Pustím, dobre, je to v poriadku. Takže
vonku. Náboj je tu. Dobre, rana istoty, bezpečným smerom. Takže tento náboj má v poriadku svoje rozmery. Poďme si teda vyskúšať iné strely. Využijeme teraz naše Aresy a uvidíme, že ako to pôjde s nimi. Takže znova nábojnica. Použijeme rovnakú navážku prachu a uvidíme, že ako to bude fungovať. Zakrimpujeme a pozrieme si, či máme 31,4 dĺžku náboja. 31,6 je dĺžka náboja pri týchto strelách Aresových. Takže musím trošičku, ten tvar je iný, proste tá styčná plocha tu není presne, že dosadne zatlačí na koniec, ale ona vlastne dopada na určitú krivku, ktorá sa tam vo vnútri nachádza a zatláčajú. A keď má tá tvar trochu iný tvar, keď má tá strela trochu iný tvar, tak vo svojej podstate sa dotkne niekde inde a zapučí ju troška inám. Ja to robím tak, že zoberiem si fixku, naznačím si, kde som mal pre jeden typ striel, aby som to potom nemusel hľadať. A potom pre druhý typ striel. Mám tu teraz ceruzku, ale ono to vidno na tom kove. Takže urobím si značku. Toto je krimplovacia, pardon, moja chyba. Takže ideme tu. Si urobíme značku. Dobre. A teraz ju tam osadím trošku dlhšie. Pozor, ja som urobil teraz jednu chybu. Už som ju zakrimploval, takže pravdepodobne orežem tú farbu dole teraz, keď ju pustím hlbšie. Takže moja dĺžka je 31,6, chcem ju dať na 31,4, takže trošičku to zatlačím dovnútra. No poď. Tak. A uvidíme, že čo to spraví. Hop. Zmeráme. 31,35. Takže ideme ďalej. Znova odskúšame si, ako nám ich podáva. Tak. A toto sa mu už tak celkom nepáči, nejde úplne hladko. Skúsim aj zatlačiť. Toto nie je úplne ono. Ten tvar strely treba upraviť dĺžku náboja. Skúsime to urobiť ešte iným spôsobom. Do drážok sa nezapicháva, ale na tejto prednej hrane má otlačok, to znamená, že sa vlastne do komory zasekáva. Takže tieto Aresy bude treba nastaviť asi na nejakú inú dĺžku. Uvidíme, urobím si 10 nábojov, vyskúšame to na strelnici. Každopádne skúsim teraz len na pružinách to mať. Nie, ani nerobíme tieto náboje. Proste musel by som sa s tým trošku viacej pohrať. Toto nie je ono, toto nepôjde. Takže dorobíme si CMIčka a uvidíme, že čo to spraví. Náboj je tu. Rana istoty. Takže toto nie je úplne ono. Skúsime ho predĺžiť. Uvidíme, že čo to spraví. Takže vrátime sa späť na tú hranicu, čo sme mali. Pôjdeme na 31,6. Som zvedavý. Takže ďalšia nábojnica. Poďme na to. Zápalka. Osadíme strelu. Ako nerobím teraz ani zmetky, ak mi v 9.11 nepôjdu, tak môj Smith & Wesson to popapá všetko. Takže neriešim to tým spôsobom, že hoj bože, tak nebude to fungovať, tak to nemám z čoho vystrieľať. Zmeráme si to. 31,6. Dali sme to správne, zakrimpujem to. A poďme to otestovať. Znova zásobník. Pomaličky púšťam a už to pasuje. Maličký rozdiel 0,2,
a bez problémov som to teraz uzamkol. Takže vo svojej podstate úplne taká banalita, ale čo to spraví? Ako som aj hovoril, vlastne tá 45 je na toto hodne náchylná. Takže vidíte, je to tak. Takže čisto teoreticky nemusíme prestavovať ani našu osádzaciu matricu. Pri loskách budeme mať dĺžku 31,4 a budú nám pekne podávať. Pri áresoch nám budeme mať dĺžku 31,6 a budú pekne podávať. Ak sme zjednotili tú dĺžku, tak ako ste videli, už to nešlo ľahko do komory. Takže je to také celkom zaujímavé, že čo sa celé dá urobiť. A pozrite sa, 0,2 mm a už to spôsobilo na 1,911 problém. Takže áno, ak budete mať, čo ja viem, nejaké HKčko 45, tak možno s tým nebude mať problém vôbec a bude to všežravec, ako môj Sig Sauer X5 226. Tá spapá úplne všetko. Čo iné zbrane ani nedajú do komory, tak toto zobere, vystrelí a ešte aj dokonca presne. Ale preto rád testujem v 1911, lebo tam sa to presne ukazuje, že keď je tam problém, tak ho objavíte okamžite. Poďme si teda vyrobiť nejakých ďalších zopár nábojov. Urobili sme si teraz niekoľko nábojov, máme tu aresácké strely, máme tu aj loskové strely. Loskové strely som nakúpil už dosť dávno, aresy ma teraz stáli nejakých, tuším, 38 € za 250 kusov, čo keď si prerátame, tak mi vychádza ako v závislosti od toho, že kde kupujete a ako kupujete. Ale tento náboj je relatívne drahý, keď si ho kupujete na internete, ale keď si ho urobíte, tak sa dostávame na sumu približne nejakých 30 centov. Lebo keď to zoberieme, ak BA 9,5 stále vieme kúpiť za nejakých 80-90 €, tak cca prach vychádza nejakého 2,5 do 3 centov. Zápalka 6, 7, 8 centov, skôr tých 7, 8 dneska. A keď k tomu prirátame strelu za od 15 do 17 centov, tak sa dostávame približne na 30 centov jeden náboj, čo je stále dosť lacné. Ak by sme chceli ísť nákladmi dole, tak najväčšia položka je strela. Pri 45-ke je odlievanie striel veľmi jednoduché a nie je to nič zložité, ale o tom možno niekedy inokedy. Poďme si teda ale vyskúšať naše náboje na strelnicu a premeriame si, že ako nám to bude fungovať a uvidíme. Sám som zvedavý, že aký bude výkon týchto nábojov. Ako som už spomínal, ak by ste chceli urobiť nejaké našľapanejšie náboje, tak musíte použiť iný prach. 9,5 je relatívne taký v pohode prach, dá sa s ním dosiahnuť aj dosť veľký výkon strely, ako som už spomínal. Ale ak by ste chceli fakt nejaké vyšívne náboje, tak už potom opeňácky SP2 prach. Mimochodom, také veci, aké som mal problémy pri prebíjaní, tak ako som hovoril, tak keď máte zle nastavené matrice, môže vám urobiť ten trombónik, alebo keď to máte zle riešené, môže sa vám to zapiesť, ak máte zle vypraté nábojnice. No ale napríklad na rozdiel od veľmi výkonných nábojov do 10 mm auto som nemal problém s hliníkovými nábojnicami, prípadne oceľovými nábojnicami. Pri 10 mm auto mi ich zapekalo. A potom ešte jedna taká vec, líčkový prachovač mi pri tomto fungoval veľmi dobre, aj odmeriavanie v rámci toho prachu, ten bol konštantne nasypaný, lebo ten prach, ktorý je hrubozrnejší, je taký bezproblémovejší v tom ohľade, lebo líčko nie je také presné, tým pádom sa mi nerozsypuje prach do vôkov a cez tú štrbinu, ktorá je medzi tým podávačom, tam neprechádza ten prach smerom dovon. Dyloňacké prachovače sú o dosť presnejšie, ale aj tak, keď sa používa veľmi jemnozrnný prach, tak aj tam sa ten prach sem tam dostane vonku. Takže smer strelnica a poďme testovať. Premiestnili sme sa na našu perfektnú strelnicu v Schulerlochu. Máme už nahodený merák. Prvé, čo budeme skúšať, sú naše ARESovské 230 grainové strely. Ako druhú 5-ranovú položku budeme strieľať 230 grainové loskové strely.
Tieto strely, ktoré majú povlak farby, pravdepodobne pôjdu rýchlejšie, alebo budú klásť troška menší odpor. Taká je domnienka. Sám som zvedavý, že či sa to potvrdí. U 10 auto to takto bolo. Ako zbraň použijeme 45-ku Colt Commander 1911, má kratšiu hlaveň, to je tuším 4,25 palcová, takže poďme na to. Pozor, strieľam. ...232,8, 231,0, 231,6, 231,9. Máme tu závadičku, ja som tam zámerne dal tie náboje, ktoré majú strhnutý okraj a podobne, takže pre demonštráciu. Zbraň je out of battery, ako vidíte, nedotlačilo ju dovnútra. Takže poďme si pozrieť náboj. Jo, je to ten so strhnutou nábojnicou. Skúsime ho tam dať na druhý raz. Rýchlosť 231,9. Takže znova to isté, bez šance. Takže posledný výstrel, tento dáme bokom. ...237,1. Pre tú srandu som zobral aj môj Smith & Wesson model 4516. Je to tzv. Boomerang. Táto zbraň je teraz momentálne prázdna. Vyskúšame si tie náboje, ktoré nepodala klasická 1911. Uvidíme aj rozdiel v dĺžke hlavne. Tento tu má oveľa kratšiu hlaveň, myslím, že tam je 3,75 palcová hlaveň. ...214,1. Smith & Wessony sú povestné svojou extrémnou spoľahlivosťou. Ako som už spomínal, dokážu podávať aj náboje, ktoré sú poškodené. Nábojnice to dokáže prázdne podávať. Takže vedel som, že toto absolútne bez problémov vystrelí. Takže máme nejaký ten priemer, spočítame si výsledky. Výsledky uvidíte tuto a poďme si teda zmerať strely losky 230 grainové. Uvidíme, ako ich bude podávať. Tieto strely, nerobil som na nich žiadne zmeny. Už som z nich z 1.911 párkrát strieľal, ale uvidíme. Celkovú dĺžku strely som si nastavil len podľa zápisníka, lebo prebíjal som to posledne možno pred rokom. Takže uvidíme výsledky. Pozor, strieľam. ...223,4. Zase nedovretý záver. 226,1. Pozrieme sa na to, že čo sa mu nepáčilo. S nábojom nevyzerá, že by niečo fyzicky bolo. Skúsime to ešte raz. Nedosáda úplne presne do komory. Niečo sa mu nepáči. Ako vravím, 1.911 je trošičku náchylnejšia na strelivo. Aspoň táto moja. Ďalší už je bez problémov. 221,2, 215,4, 224,8, to je trocha rozlietané, prázdne. Vyskúšame ešte len tak pre tú srandu zo pár rán z boomerangu. 213, 208,4. A teraz tu mám medveďobíku náboj. Týchto mám len zo pár, vyskúšame. Je to 230 grainová strela, ale je pod ňou prach SP2.
289,6. To je to už trošku nárez. Mám tých nábojov len niekoľko, takže tieto si ja míňať nebudem. Takže toľko k našim výsledkom. Ono trošku sa nám počas strieľania aj menilo svetlo. Môžete si to všimnúť, že v jeden moment nám zasvietilo slniečko a potom bolo slabšie. Nevýhoda tohto našeho meráčika je, že je dosť citlivý na svetlo, lebo predsa funguje ako svetelná brána, keď prebehne cez jednu svetelnú bránu, druhú svetelnú bránu. Strela zaznamená rozdiel v rýchlosti, ono vie, na akej je vzdialenosti a na základe toho to počíta. Takže je to trošku boj s týmto merákom. Ja som rád, že sme urobili vôbec nejaké merania. Veď ak by ste nás chceli podporiť, tak v podstate na našom Patreone, čo sa vyzbiera, tak bude slúžiť na nákup meráku Athlon, lebo veľakrát prídem na strelnicu a nedokážem zmerať absolútne, ale absolútne nič. Ak by ste nás teda podporili aj touto cestou, budeme veľmi radi. Ako som aj spomínal, videli ste priamo v priamom prenose, že vlastne 1911 je trošku náchylnejšia na strelivo. Minimálne toto moje Norinko. Kamaráti majú napríklad STIčko Spartana a tam je to isté. Každopádne je to dobrá zbraň na trénovanie kvality streliva. Keď už to máte vychytané, je to v poriadku. Ako ste videli aj počas prebíjania, iná strela, iná dĺžka strely, môžu vzniknúť závady, takže treba si to kontrolovať. Ak by som strieľal len čisto svoje Smith & Wessony, tak neriešim absolútne nič. Ono je to extrémne spoľahlivá zbraň a tam bez problémov podá to skoro všetko. To je napriek tomu, aká je presná, tak to s tým strelivom vôbec nemá žiaden problém nikdy. Veď tieto zbranie, toto už je skôr taká klasika. Ono je to také, že pekné na strieľanie, pekné na pohľad, krásne do zbierky, ale na moderné zbranie už je to trošku zastaralá konštrukcia, ale mne osobne stačí aj toto Norinko. Ono je to fakt zbraň, ktorú som vždycky chcel mať v trezore a z tohto dôvodu som si ju aj kúpil, takže tak nejako. Dúfam, že som vám v rámci tohto videjka dostatočne zrozumiteľne ukázal základy, ako prebíjať strelivo 45 ACP. Teraz to bolo pre mňa po dlhšej dobe znova prebíjanie tohto streliva. Ja som si urobil takú väčšiu várku streliva a toto som chasnoval počas rokov a priznám sa, ja 45-ku až tak veľmi často nestrieľam. Ale zámerne som nepoužíval moje olovené strely, pretože nie každý má doma piecku a náradie na vôbec výrobu striel. Kúpil som zámerne najlacnejšie aresové strely a najlacnejšie loskové strely. Toto si viete zabezpečiť aj vy v celkom priaznivej finančnej oblasti, v respektíve relácii. Prach BA9,5 je taktiež úplne bežne dostupný, takže snažil som sa využiť tie najdostupnejšie súčiastky a ukázať vám, že aj s takýmito lacnými vecami sa to dá úplne bez problémov urobiť. Veď taký prach SP2 sa zháňa o dosť ťažšie a ak by som tu dával nejaké fancy strely, tak aký by to malo význam. Možno sa vrátim niekedy ku tomu, ako odlievame 45-kové strely a ako sa to potom správa, ale to je skôr námed na úplne iné videjko. Toto je fakt len nejaký taký tutoriál, ako s tým začať. Doladiť tie strely ku vašej zbrani, doladiť výkon náboja tak, aby vyhovoval vám. Toto už je potom celé na vás. Hybte sa v rámci tabuliek a toho, ako máte na vážku. A rozličné prachy sa dajú používať pre 45-ku a je to taká zábavná streľba. Ja rád knedlíkujem, mám rád knedlík, aj knedlové pšozelo. 45-ka má také špeciálne miesto v mojom srdci. Ja ju veľmi rád strieľam, je to také záživné strieľanie, ten pocit spätného rázu je úplne iný. Keď by sme to porovnali s 9-kou alebo 38 špeciálkou, 357 Magnumkou, prípadne niečím ako 10 auto, tak ten priebeh spätného rázu a toho výstrelu je taký, že ako by som to prirovnal niečo skôr ku perkuskám alebo tým starším zbraniam, že je to vlastne skôr také tuf a tlačí to a zdvíha to. Zatiaľ, čo tie modernejšie náboje sú také agresívnejšie, rýchlejšie, štekavejšie. Takže nielen kvôli tomu, že tieto zbrania a tento náboj prešiel cez kvantum vojnových konfliktov a používa sa dodnes a zabezpečuje ochranu osôb, majetku a všetkých naprieč celým svetom. Nie len kvôli tomuto, ale je to fakt také zážitkové strieľanie, je to trošku o niečom inom. A prečo si neurobiť toto zážitkové strieľanie, keď už máme matrice, respektíve máme také nábojnice matrice, to je najmenšia položka na základe toho, aby sme si kúpili, takže sa stane táto strieľanie trošku dostupnejším pre vás.
A ešte keď poviem, ak si budete tie strely odlievať, tá cena toho náboja pôjde výrazne dole a 45 nie je taká náchylná na tvrdosť olova ako 9. Samozrejme nemôžete používať úplne šitné olovo, ktoré je mekučké, ale znesie to oveľa vyššia je tam tolerancia u toho streliva ako nejaké strelivo, ktoré je tlačené veľkou rýchlosťou. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Môžete nás lajknúť, sharenúť, subscribenúť. No a medzi tým trénujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.